Dobrý deň, dnes by som vám chcel ukázať, ako vyzerá u nás príprava na team building. Poďte sa pozrieť. Priatelia, tu budú sedieť ľudia. Dnes tu máme významného klienta, ktorý už bude u nás opakovane. Je to nemenovaná poisťovňa, veľmi sa najtešíme. Samozrejme, prostredie asi nepotrebuje ďalší komentár. Poďte ďalej. Tu bude občerstvenie, tu bude fantastické jedlo. Tu si budú nakladať, tam budú jesť. Tu si môžete pozrieť sošky, strelecká súťaž je súčasťou team buildingu. Prvé, druhé, tretie miesto, Moravský nádor, slovenské zlato, nefalšované. OK. Skúsite, všetko. Pozrite sa, strelnica uprataná, nádherná, krásna, voňavá. Tréning nachystaná. Takže neváhajte, www.hunterclub.sk, info@hunterclub.sk a takýto team building, a možno aj lepší, aj keď to sa už asi nedá, môžete mať aj vy.